Ďalším bodom programu dnešného rokovania je informatívna správa o činnosti Mestskej polície v Prešove za rok 2011. Správu predkladá pán magister Andrejko. Vážený pán primátor, vážený prítomný, predkladám informatívnu správu o činnosti Mestskej polície za minulý rok. K správe chcem akurát dodať jednu vec, že som rád, že nám klesá počet priestupkov a priestupkovosť na území mesta Prešov. A takisto aj ďalšia vec, a to je vec, ktorá je z štatistík ministerstva vnútra, a to je vec, ktorú mám od okresného riaditeľa policajného zboru, je to, že sme najlepší v rámci okresných miest v sídle kraja. Čo sa týka nápadu trestnej činnosti, v tabuľke máte uvedené aj to, akým spôsobom klesal počet trestných činov na území mesta Prešov za posledných 7 rokov. To znamená, že sme najlepšie krajské mesto v tejto oblasti a to je aj zásluha našej činnosti, preventívnej hliadkovacej činnosti na území mesta Prešov. Ďakujem pekne. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Začína plynúť 60 sekúnd na prihlásenie do diskusie. To nie je? Ďakujem. Do diskusie sa prihlásili dvaja poslanci. Pán magister Krajňák. Ďakujem pekne, vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia a pán náčelník. Táto informatívna správa skutočne podáva základný prehľad o činnosti Mestskej polície. Dlhodobo na komisii pre ochranu verejného poriadku sa zaoberáme jednotlivými spornými bodmi. Na minulej komisii sme mali aj informáciu o hliadkovej činnosti v lokalite pod Hrádkom v Solivare, ktorá je skutočne problematická. Už aj dnes, keď sa po nej prejdete, nehovoríme o znečistení, ale o tom, že miestni Rómovia skutočne mnohokrát nevedia, kde je miera slušnosti. Vieme, že tam chodil autobus MHD, ktorý teraz nemôže chodiť. Ale ja by som v zmysle toho, že treba chrániť tých občanov, ktorí sú na ulici pod Hrádkom, prispôsobiví a plnia si všetky povinnosti občana mesta. Ja len chcem opäť poprosiť to, čo bolo na komisii, aby vykonávanie hliadkovej činnosti v tejto lokalite bolo robené aj pešou chôdzou, nielen autami, aj keď sa nám tam supľuje vlastne, alebo suplujeme, tým pádom, že chodí tam aj štátna polícia, čo je v poriadku. Napriek tomu ten stav presahuje dlhodobo mieru únosnosti, takže ja len jedno, ak môžem pán náčelník aj tu na tomto fóre poprosiť. Tá hliadková činnosť intenzívna s tým, že auto mestskej polície nezastaví dole na parkovisku pri kostole svätého Štefana, ale priamo pri bytovkách, a každú tú činnosť, ktorá tam je, príslušne aj ohodnotí a je skutočne potrebné zájsť aj dozadu za tie bytovky. Čiže toto by som fakt prosil, informatívna správa, všetky tie problémy, ktoré máte. My vieme, že ten stav mestských policajtov je podimenzovaný a skutočne by ich trebalo viac. Stav je taký, aký je, ale to, čo máme, aby tá činnosť skutočne, a to je určite požiadavka aj iných častí. Viem, že aj na sídlisku Sekšov boli občania, kde hovoria, aby mestská polícia prišla aj do vnútroblokových priestranstiev. Teda ja
sa osobne cítim bezpečnejšie, ak vidím policajta, ktorý skutočne prechádza svoj rajón, tak ako kedysi bol v Soliváre pán policajt Barilík, ktorý keď sa objavil, tak išiel strach a prípadný recidivista si to rozmyslel, tak to, aby sme stále budovali u mestskej polície práve tou osobnou účasťou v problémových miestach, nie len kde si pozorovania z auta. Ďakujem pekne. Ďakujem. Faktická poznámka, pán doktor Kaliňák. Pán primátor, ďakujem veľmi pekne. Aby som iba chcel apelovať na kolegov, aby sa držali bodu programu striktne. Ak kolega Krajňák hovoril o týchto veciach, tak sú to výsostné aktuality. Je pravda, že sme to už 3-krát počuli na rokovaní komisie. Je pravda, že pán náčelník z toho urobil veľmi seriózny zápis a záznam. A verím pánovi náčelníkovi, že v tejto veci budeme pokračovať, čo sa týka aj peších alebo posilnenia v rámci možností posilnenia hliadok. Ja by som chcel apelovať aj na kolegu Krajňáka, aby si prosto nemuseli sme všetci počúvať to, čo sme už my niekoľkokrát počuli, čas nám ide a je to informatívna správa za minulý rok. Ak by sme chceli hovoriť o tomto roku, tak si to potom nechajme na budúce, možno na rok 2013, kde sa budeme môcť pochváliť za výbor mestskej časti číslo 1, že budeme mať v roku 2012 5 funkčných kamier a kamerový monitorovací systém, a za čo patrí vďaka celej aktivite mestskej polície. Ďakujem. Ďakujem. Pán inžinier Dutarovský. Ďakujem za slovo, pán primátor. No, ja by som sa chcel povenovať tomu, čo mi v tej správe chýba, a teda neviem, či to teda bude preto, že to polícia nerobí, alebo len, že sa to nedostalo do správy. Je to viacej okruhov. Ale začnem teda tým, ktorý sa v správe spomína, to je pitie mládeže a občanov v meste. V správe sa píše, že jednou z priorít mestskej polície bolo pôsobenie pri ochrane pred zneužívaním alkoholických nápojov, to citujem. Najväčší dôraz bol smerovaný na kontroly zamerané na odhalenie konzumácie alkoholických nápojov mladistvými a maloletými osobami, podávanie alkoholických nápojov týmto osobám. Ďalej sa tam píše, že v minulom roku bolo 11 preventívno-represívnych akcií v prešovských baroch a pohostinstvách a bolo tam zistených 185 priestupkov. Ja si myslím, že cieľom mestskej polície by malo byť dosiahnuť takú zmenu, aby sa výskyt každého negatívneho javu, a teda aj toho, aby teda poklesol na nejakú zanedbateľnú úroveň. A rád by som teda vedel, či ten trend je taký, alebo nie. Toto je len nejaká štatistická informácia. Neviem z toho povedať, či mládež nám teda pije v baroch menej, alebo viac. Keď vyjadrím taký nejaký pocitový názor, tak mám dojem, že pijúca mládež mala v minulosti väčší rešpekt pred políciou a pila obozretnejšie. Ono to v skutočnosti nie je sranda, veď stačí si pozrieť médiá a máme tam články Prešov, dievča so 4 promile alkoholu na jednotke intenzívnej starostlivosti, prípadne inde opitého chlapca zachytil vlak. Takže to sú vážne veci. Takže som si tam prečítal, že máme 730 prípadov požívania alkoholu na verejnosti a bolo udelených len 107 blokových pokút. Tak neviem, ako bolo riešených tých vyše, 600 ďalších prípadov. Ďalšia taká téma, neradi o nej hovoríme, tak sú drogy. V správe absentuje akákoľvek zmienka o tejto problematike, pritom keď sa rozprávame s mládežou, tak mládež vie, kde a ako sa dajú v Prešove drogy kúpiť. Tak stačí sa prejsť vraj, nie je to môj výbor mestskej časti, Šrobárova, Jurkovičova, okolie škôl, by sme sa možno čudovali. Dokonca aj som čelil takýmto otázkam, že či teda to, že okolo tejto témy ticho, že či v tom lieta aj polícia alebo nie, neviem na to odpovedať, ale chcelo by to niečo na budúci rok do správy napísať, aká je tam situácia, lebo takto vyzerá, že tento problém neexistuje, ale ľudia, ktorí v Prešove žijú, tak vedia, že tento problém existuje. Ďalej sa dotknem zastávky na železničnej stanici a podchode. Je to dosť exponované miesto a polícia, konkrétne jej príslušníci, by mali byť takými našimi očami radnice. Tá zastávka je dosť nečistená, každodenným návštevníkom to ani tak nepríde, ale tí, ktorí prichádzajú do mesta ako návštevníci, tak sú zhrození. Je to problematické miesto, občania sa tam necítia dobre ani bezpečne. No a teraz prečo hovorím o mestskej polícii? Je tam síce namontované osvetlenie, ale nesvieti už niekoľko rokov.
v minulosti svietilo. Zhodou okolností pred vyše týždňom tam pracovníci dopravného podniku namontovali osvetlenie priestoru aspoň predajných automatov, keďže je tam naozaj v noci tma. Ja by som očakával od mestskej polícii, ktorá chodí po meste a mala by si všímať aj takéto detaily a pozná bezpečnostnú situáciu, že v rámci úradu si takéto veci všimne a dá nejaký podnet, aby sa to riešilo, keď niekde nesvieti osvetlenie. A keď tam nesvieti kvôli poruche, tam pokiaľ viem, cielene jednoducho je odpojené. Hej. Tak nestretol som sa v iných mestách, že by zastávka na hlavnej stanici nebola osvetlená v noci, ale Prešov je taká nejaká špecialita a premelú sa tam pritom tisíce ľudí. Pre porovnanie, máme v meste malú stanicu, železničnú, je tam ten istý druh osvetlenia, svieti, zastávka vyzerá kultúrne. Samozrejme je tam iný prevádzkovateľ, železničná spoločnosť, ale oni vedia svietiť na stanici. Ja som to aj bol zdokumentovať, aj som teda nejaké fotky urobil, bol som tam 2 hodiny po polnoci, tak naozaj na tej zastávke bola tma, neporiadok, na lavičke ležal občan, za rohom je verejné WC pri staničnej budove, prešiel som sa aj do podchodu, 3 ležiace osoby, robili tam také veci, že keby tam išli okolo detí, tak im asi zatvárame oči, alebo zakrývame teda oči. Tiež som očakával, že je to problém. Poprosím ďalší čas pre pána poslanca. Tiež by som teda očakával, že mestská polícia príde s nejakými návrhmi smerom dovnútra úradu, ako toto riešiť. Možno, že nie silami mestskej polície, ale nejaké návrhy vydať mohla. Ďalšou témou sú čierne skládky. Nebudem teraz veľmi podrobný, ale a ja som upozorňoval na niektoré čierne skládky, aj občania, konkrétne za Kalváriou na Horárskej ulici. A jednu veľkú čiernu skládku máme pri mestskej hale na mestskom pozemku. Sú tam tony pneumatík. Mám tu stanovisko od mestskej polície, že boli si to pozrieť, vykonalo sa miestne šetrenie. Mám písomne, že správca haly bude rokovať s realizátormi, citujem, predchádzajúcich športovo-kultúrnych podujatí pred mestskou halou o odstranení zvyšných podujatí. Tiež som sa tam dozvedel, a to ešte z októbra minulého roku, že mestská polícia začala voči usporiadateľovi viesť priestupkové konanie pre podozrenie zo spáchania priestupku, však máme VZDNK. Na výsledok je taký, máme dnes marec, odpoveď nemám žiadnu a čierna skladka je tam naďalej. Hovorím, je to mestský pozemok. Viem, že väčšinou je problém, že je to cudzí pozemok, ako napríklad ten na Horárskej, problém zistiť majiteľa. Tu nie je pozemok jasný, mestský, aj tak je problém tú skladku odstrániť. Takže asi toľko. Čo mi ešte chýba možno v tej správe mestskej polície, to, že mestská polícia mala rozpočet v minulom roku 1,6 milióna eur, čo je dosť veľa, čiže občania samozrejme očakávajú aj také nejaké odôvodnenie, aj my, že či to, čo polícia robí, za túto sumu stojí, alebo nie, lebo mať mestskú políciu nie je povinnosť. Ja teda tvrdím, že mestskú políciu treba mať, ale musíme na to pozerať aj cez to, či za tie peniaze dostávame to, čo by sme mali dostávať. Ďakujem. Ďakujem. Faktická poznámka. Pán magister Krajňák. Ďakujem pekne. Mne kolega Ríšo Drutarovský pripomenul, čo je vážna vec, že skutočne rozšírilo sa používanie prchavých látok, najmä toluénu, a to sa v roku 2011, počiarkujem, a to sa týka skutočne nielen problémových lokalít Stará Tehelňa pod Hrádkom, ale čo je dosť smutné, je to aj v okolí železničnej autobusovej stanice. Čiže tie preventívne akcie treba robiť. A tu je napísané, že počas roka 2011 sme celkovo vykonali 11 preventívno-represívnych akcií. Myslím si, že by trebalo aspoň každý mesiac jednu. Čiže nejakým takým spôsobom, nejakým modelom. To číslo 11 je nízke, takže na túto oblasť sa treba zamerať. Ďakujem pekne. Ďakujem. Pán doktor Ivan Benko. Vážený pán primátor, vážené kolegyne, Ríško Drutarovský, asi ja žijem v jednom mieste. Lebo ja keď sa pozriem na malú stanicu, tak Horné Dolné má omnoho lepšiu malú stanicu, ako máme my. My nemáme malú stanicu, máme tam nejaký prístrešok
kde keď zastane vlak, vyvalia sa chlapi a ľudia z protifašistických bojovníkov vidia presne, aké piva boli vypité. Občas sú tam aj tuhé exkrementy ľudské. A mám taký dojem, že tu by som apeloval. Táto stanica nech ju spraví buď ako stanica Prešov mesto, tak ako má byť pre tretie najväčšie mesto na Slovensku, alebo nech túto hnusnú zastávku zrušia. Ďakujem. Ďakujem. Pán inžinier Káhanec. Ďakujem. Chcem povedať, že tá správa, ktorá je tu predložená, že je iná, ako bola na Mestskej rade. A ja ju vítam ako kvalitnejšiu správu a že boli akceptované veci, ktoré sa tam povedali. Niektoré veci ešte sa dajú doplniť samozrejme, ale každopádne mne v tej pôvodnej správe chýbal vývoj pri hodnotení jednotlivých aktivít činnosti Mestskej polície. To je tu doplnené, nie všade, napríklad chýba pri tom, že aký je celkový počet najazdených kilometrov, to je iba k 31.12.2011, čiže aj tam si myslím, že z hľadiska toho, aby sme posúdili efektívnosť činnosti Mestskej polície, by bolo vhodné, aby to tam bolo. A pri niektorých grafoch a tabuľkách by mohol byť tiež širší rozsah rokov, tak ako je to pri viacerých od roku 2007 do roku 2011 napríklad. A takisto by som privítal také posúdenie významu. Ďakujem. Ja myslím, že náčelník Mestskej polície si poznačil aj podnety, ktoré tu dneska padli a určite sa k tomu vrátime. Sú nejaké návrhy voči návrhu, ktorý máte v písomných materiáloch? Ak nie sú iné návrhy, nechám hlasovať o návrhu, ktoré máte v písomných materiáloch. Prosím, prezentujte sa. Ďakujem, prosím, hlasujte. Ďakujem, za bolo 22 poslancov, konštatujem prijatie uznesenia k tomuto bodu. Ďakujem.